Hostia sa už usádzajú v útočnom pásme. A teraz krásna strela hráča Ištvána Šorfoňa, ktorý spomedzi kruhov otvára skóre tohto stretnutia 0-1. Pekne sa teraz bavil dvoch maďarských hráčov, ale už toho bolo priveľa. Ešte Ričina, prihrávka na Lineta a je to gól. Vyrovnané 1-1. 5 minút 20 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Veľmi dôležitý gól Michalovskej Dukly. Ričina pri puku. Rozohráva ho na Linet, gól! 2-1. Chcel som povedať, že Hričina našiel exekúciu ten ideálne postaveného. Jakuba Lineta, ale už puk vyváža. Linet rozohráva ho na Hričinu. Krásne našiel Safaralejeva, ktorý na dvakrát. Najprv sa zdalo, že prvú stranu brankár Halás zachytil. No puk sa napokon predsa len ocitol v sieti. 3-1 pre Duklu Michalovce. Ten ho rozohráva na ľavú stranu na Giliaka. To je šanca a gól! Postupným útokom od La Lanceta cez Pilára až po autora gólu Giliaka.